vítajte pri mojej cooking show, ktorú som sa rozhodla spraviť. Spravím vám unboxing na iného žrádla, ktoré som ešte nevyložila. Mám tu jednu polevu, ale to není pre Melinku. Ja vám aj poviem, aký koláč budeme robiť. Teraz ma nevidíte, lebo som odseknutá. Toto slečná, samozrejme. Gourmet. Unboxing. Okay. Wow. Druhý unboxing. Neviem čítať. Sensations jellies. Táto mačka žere, ty kokos, jak gurma. To je šialené. Viete, koľko to stále inak? 13 € normálne. Stále má to, myslím, že 10 dačo. To bolo zlové v Tesku. Táto mačka, to aj za chvíľku zežere všetko. Zatiaľ vám poviem, dala som ten mikrofón, takže budem musieť prežívať všetky zvuky, ale kam som si ho mala pripnúť, neviem, takže budem bez mikrofónu. Užite si raw audio. To není veľká produkcia, ale nie je nejaká, že máme budget. Môj budget nie je taký veľký. Som pre vás si dala celkom v pohode tričku, chápete? Ale nie, normálne mám UNICEF, ale prišlo mi to nevhodné si ho teraz dávať, keď idem piesť. Takže tam som pomáhala. Ako nebola som v žiadnej kokos Ugande alebo nič pomáhať deťom, ale bola som rozdávať. Čo to bolo? Nebola to pastelka, ani gombík. Gombík to bol možno, actually? Viete čo, viete, že neviem? Nie, ja už neviem, kto to bol, ale niečo tam ako bol na dobrú vec. Také iba, že z toho, že rozdávaš a berieš peniaze. Taká pohodka. Takže, tu mám UNICEF tričko, mám ešte aj z narcisov, aj z bielej pastelky a neviem čo, ja tam na to mám proste. Takže, shout out tieto nadácie. Skôr som povedala, že shout out slepí ľudia. OK. Tak teda vítajte oficiálne pri cooking show po unboxingu. Ideme dneska byť cuketový koláč. Tam vzadu je recept otvorený, aj keď som robila asi už 3-krát, ale Savina zabúda. Je už ten vek, viete. Takže mám otvorený, aby som videla koľko čoho. Idem robiť 2 plechy. To znamená, že idem experimentovať s tým, že dám všetko 2-krát a potom to proste rozdelím a budem very hopeful, že to vyjde. Normálne robím jeden, ale počkajte, teda otrhne ucho. Ale čo som sa povedať? Dotyčný jeden v mojej blízkej Luboš má proste veniny. Chcela som to nejak akože adekvátne povedať nejako, ale jebte na to, Luboš má meniny. A ako správna priateľka mu idem robiť koláč, ktorý mu chutil. Počúvajte ma, robím, že cuketový koláč. Dostala som od Lubošovej segry, že a kokot. Počúvajte ma. Toto je dár od Boha, lebo ušetrilo mi to asi tak 2 € za cuketu. Podľa mňa to bude aj, akože určite to bude aj viac. Zas som mimo oného. Sorry guys. Zas som, čo chcela povedať? Ja som berú cukety. No dobré. Určite bude viac, ako reálne budem potrebovať, ale keď tak cuketové placky, to je akože dá sa aj to spraviť. A to ja robiť dneska nebudem. Toto nebudeme. Spolu na to. Dobre, ja si budem inak asi púšťať počas tohto nejaké music in the back, keď budem mať čas, lebo nebudem to celý čas vám japovať. Dobre? Takže do svojho, už to nebude. Jak schizofrenik sa tu rozprávam sama za sebou. Viete, aké ťažké reálne natočiť video, keď proste sa mám rozprávať jak schizofrenik proste sám do seba. Ako sú časy, kedy som sa rozprávala sama so sebou jak schizofrenik na storkách na Instagrame, ale to už je minulosťou. A teraz sa proste mi to príde také, sama sa tu zabávam jak úplný schizač. Že super vtip, ale proste mi tu není. Proste, mne tu není. Tak na linky.
No dobre. Takže idete si sa mnou spraviť. Prečo to mám OZ? Počujete ma? G ako gram. Tak by som sa zasmiala na potom vtipne. Takže, potrebujeme 350 gramov cukety nastúvanej. Začneme najprv, viete čo, najprv začneme tým sypkým, dobre? A potom to budem... No posám by to nechce teraz rovno robiť. Možno si kámo zase prst oceknem, jak v tábore, keď sme boli na návšteve. Porad normálne. Viete to? Rozmýšľam, akú mísku chcem si zobrať na váženie. One, aby ste mali kontext. One. Až ma to normálne... Štúr sa obracia, keď ja rozprávam, viete tomu. Keď štúr musí byť potom jak turbína do piče, ale tak sorry. sorry. Pozerám teraz na HBOčku Spidermana. Koľko potrebujem? 200 gramov cukor práškový a keďže dáme my viac, tak dám možno viac, ale zase neviem o sladké, tak dám menej. Pozerám toho animované Spidermana ešte z roku 2018, lebo som ho nevidela. Túto pánvicu si to nevšimajte, dobre? Je tam rovno, tam je proste. Nechajte to tak. Proste tu je. Ja za to nebudem všetko presúvať kvôli vám. Sorry. No a pozerám Spidermana. Ja viem, možno by to bolo lepšie vidližicou, ja sa to je 50 gram. A nie je to akože vôbec zle. No ja som videla už toho prvého, ale ja som úplne zabudla, jak to išlo. Takže, lebo je dvojka, to som nevidela. A že to je mega dobré. Tak, akože jedného dňa som to musela dať. Tak toto kámo, toto bol najviac nepríjemný. Fú, jak kriedou o tabulu, bože fuj, no me zabíma. Ale bola som na Spider-Man Brand New Day. Extrémny banger. Never ever. Už to nechcem robiť toto. Už ma nenúďte, prosím. Robiť to lyžicou. Najhnusnejšia vec ever. Brand New Day. Spider-Man. Asi ste možno nakrivo. Actually. Proste sa adaptujte. Ja to nebudem furt meniť. Spider-Man Brand New Day. Extrém... Fuj, ja keď si predstavím, jak mi to škríplo normálne, Brand New Day. Ja sa k tomu dostanem jedného dňa. Múka hladká. Sme si istí, že chcem tak málo cukru tam dávať? Tele. Odoka. Ja sa musím zotaviť, no musím si na všetkých končetinách. Brand New Day, Spider-Man. Ja sa snažím. Veľmi dobrý film, odporúčam všetkým, 250 gramov, že? 250 gramov. Odporúčam všetkým, bolo to veľmi vynikajúce. Ja si osobne myslím, že asi najlepší Spider-Man. Vysypala sa mi múka. Vidíte ten pás? No a... Ježišmaria. Čo som chcela? 120, 130, 100, wow. 100, koľko mám dať? 250. 150. Ale musím dať dvojnásobok, takže dám potom 500, ale right now nemám kapacitu, ten bowl nemá kapacitu dať viac. Presne 250. Skoro... Preč. Takže ďalších 250 dáme. Že vraj Odisea dobrá, Odisea. Moja mamia tam ale bola a hovorila mi, že je skoro ucho otrhlo. Pri tom Kiklopovi som počula, že je všeobecne veľký problém pri tých kinách teraz na tom filme, že proste strašne to hučí presne v tej pasáži a dedíka mohla hlava vybuchnúť. Takže to asi není úplne banger. Ale akože ľudia si pochváľujú ten film, takže asi je to dobré, ja neviem. Ja mám predsavzatie, lebo na HBOčku teraz budú brať preč Dunu a ja som furt nevidela Dunu. Jednoducho si na to vždy poviem, že jasné jednoho dňa a ten deň proste ešte neprišiel. Ale keď to budú odoberať, tak som si povedala, že mohla by som to ešte stihnúť predtým, jak to je preč. Takže pirátske stránky existujú, ale nechcem mi to úplne tak robiť. 250! Počkajte, ja to skontrolujem dobre, lebo než tam dám kokot 500 gramov a už to bude ten najhorší kód, aký som kedy spravila, lebo nedávam pozor. No dávam pozor, ale robím experiment, viete? Ty
kokos, ja sa tu furt o niečo zachytávam, to je neskutočné. No ne, búkaj ho to. Dajme to preč. Inak ja, mohla by som ho napodiť. Tento už 30 ročný asi, 30 ročná nádoba na múka hladká. Není šanca, že to prečítate. Ja to tam skúsim nasypať bez toho, aby som to rozsypala. Takže Dunu si musím pozrieť. Má už byť aj trojka a ja som ešte ani jednotku nevidela, chápete to? Ako je aj kniha, ale také hrubé, že až. A neviem, či som tak veľmi zaujatá námetom Duny, že by som si išla knihu prečítať. Možno ma ten film tak zaujíma, že kam... Jasné. Uvidíme. Knižne teraz nemáme tak moc čo čítať. Mám... Prestaň. Čítala som Poppy War, čo je Máková vojna, jednotku, čo bola dobrá jak svinia, a čítam dvojku a moc ma to teda nebaví, čo je akože celkom pluser. Takže tomu si dala som si pauzu od toho, lebo neviem, Jotka bola aspoň taká, že oh my god, jasné, typka proste hard work, dostala sa do, spoiler alert, ne? Dostala sa do akadémie, kam chcela ísť a proste banger a má nejaké, akože učí sa niečomu, nejakým schopnostiam, wannabe a proste jebho, dvojka došla, to je tak nudné, že pomstiteľ, basically. A ja akože jasné, kámo, pomstí whoever, ale toto není Ellie Williams. Toto je proste, ja neviem. Tak ma to nejak, čítala som, rozmýšľam, jak to volá. To piče. Once Upon a Broken Heart to volá. A to bolo veľmi fajn. Nemal to nejaký, že wow efekt, ale ako bolo to dobré. Nemôžem povedať, že by to bolo na piču. Dobre, takže sme pridali zatiaľ okolo 200 gramov cukru a 500 gramov múky. A ideme teraz pridať ešte suché, čo je, tak je prášok do pečiva, kakao a cukor vanilinový. Cukor vanilinový sa dáva teraz 2, takže jedna. Tu to začalo je. Nechcem to vysypať jak v takých tých videách, že faily. Proste faily. To celé video je jeden veľký fail. 2 vanilové cukre. Bez značky. Sú že vraj z Rakúska. Shoutout Luboša mamina, ktorá mi ich dala. Vyzerá inak. To je crazy. Dobre. A kypriaci prášok, ale to som sa radila s internetom. Computer. Nie, prepáčte. Že by som nemala dávať dvojnásobnú dávku, lebo to môže byť horké, takže dám 1,5 asi možno. Alebo dám, že 1 a sodobikarbonovú žicu. Nechcem to preháňať, lebo to je horké. Come on. Sorry. Ja som mimo inak rytmu. Dám tam sodobikarbonov? Dáme vôbec sodobikarbonov? Dám tam troška. To som zas... To je uhol toto. To je uhol. To pekne vložíme. Tada! No nevadí. Šípke veci sú tu. Šípke. Ja to niekedy miešam, lebo mám pocit, že to je lepšie, keď sa to pomieša. Mám tu lžicu, tak to je tá, s ktorou sme cukrovali. Trošku premiešam. Neviem, prečo viem zvuka efektívne. Nejsem pripravená na cooking show. Pief. Dobre, ďalšia vec je dať vajcia, olej a vodu. A potom ideme cukety. A tie musíme ale nechať aspoň 15 minút odstať. Takže ja by som spravila kulihu, že toto zatiaľ dám na bok. A idem si postrúhať cuketu. Problém bude, že
Počkajte. Okay. Tada! Teraz to tak, jak beža v Pize. Počkajte. 350 gramov, takže 700 gramov cukety. Čebe jebe. Kokot. Najtuchšia cuketa v mojom živote. Dajte do komentára, či si myslíte, že to postrhá. Úspech. Pif. Mám 4 časti. Keď Janko má 4 cukety, a ty chceš jednu, koľko zostanú Jankovi? Napíšte do komentára. Matematický príklad pre vás, nech sa narodíte. Dobre. Ešte na tomto. By the way. I had a place to call my own. I never had a home. Ain't nobody calling my phone. Som si teraz uvedomila, že sme dali ešte kakao. To je cesta. Takže to dám potom, dobre? Update. Spider movie in the back. Úspešne sme ostruhali cuketu a mám všetky prsty, takže je to úspech. Mám asi 5 milión týchto semienok. Jedierok sa to volá, nie? Help. Máte dezert. Takže to necháme teraz odstáť asi 15 minút. Musím to brať serióznejšie tento oný. Nemáte z toho zatiaľ nič. Ale máte cukor. Bežne, keby sa bavíme o bežnej dávke. 200 g cukru, môžete menej. 250 múky, 350 cukety. Bežne. Keď sa bavíme takto, potom dávate jeden vanilkový cukor, jeden kypriaci prášok. Kakao ideme dať, lebo som na to zabudla. Zoberiem si našu šípkovú zmes. Máme takéto holandské kakao. Neviem, koľko tam toho je reálne. Keď guľové lyžice sa dávajú. Chcela by to vodu, inak už ma to celkom smedí. Tak to je veľmi malá poľovka lyžica. Natural kakao. Kolumbijské. No, dobre. Taká lyžica. Dobre, ako to premiešame zase. A vlastne aj tak tam musím dať viac do piče, lebo dve sú iba na normálnu cestu. Božal. Sú také veľké bloky. No, taký prášok chcem. Teraz môžeme dať tekutie. No, to je dneska. Tekuté časti. Padajú mi tu prázdne krabice, čo to mám. Patlavá som, to je neuveriteľné. To sa mi jak podarilo. Troj zlom. Ty vole. Ja mám teda rada moc o ten kraj, ale odkiaľ nedú, jak sa hovorí. Jedno. Ja to robím okraj bežne, ale prestala som. Nejak mi to prestalo, neviem, vyjavovať. 2 kačko, takže 4 vajcia. Teraz tam ide voda a olej. Vody potrebujeme 100 ml, takže 200 ml. Takúto odmerku. 200 ml. Tam šli presne. Tá biochemia aspoň na niečo dobrá. Som sa naučila presne dávať objemy. Dobre. 200 ml, takže 400 ml. Nie. A ja dobre viem ho naberať. Úplne. Reklamná prestávka, idem tu spraviť trocha poriadok, lebo toto je strašné. Tak musím povedať čeladnú mamine, ktorá dáva tie najhoršie sáčky do koša, ktoré ja potom musím vynášať. Teraz tam dala do piči sáčok, ktoré má roztrhnuté tie uška a je to iba nákupná taška. Povedzte mi, jak to mám akože normálne niekedy...
Čokolády pôjde, jasné, tak na čo sme to vôbec dávali tie tašky, keď ja to potom musíme dať ďalšie tašky. Teraz to pomiešame. To, počkaj, to vyzerá. To tak aj znie. Všetko sa tam tak mľazgúce. No a toto je inak ideálny čas dať vyhrať trubu. Takže dáme to na, bude to na 180 myslím, že? Takže dáme na 190 povedzme. Keďže mám robiť dva, tak najprv pečím jeden a potom dám druhý. Nechcem to robiť že naraz, lebo proste nechcem. Bude mi to vadiť, že kamošak sa rozmliazgni. Tak samozrejme aj cuketu tu mám ready. Nevidíte ma? Som odcaknutá. Produkcia proste není perfektná. Takisto sa nezapíte, keď bude ten koláč taký nižší, tak má byť. Takže je to OK. Tadá. Teraz tam pridávať cuketu. Je taká. Teraz musíte trocha vyžmýchať. Tým, jak to tam dáte. Dobre, dala som tam celé. Možno to vidíte. A ideme to pomiešať. Dávala preč. Také tieto, že bolo už veľa toho kraju. Ono to myslím, ako bežne mi to nejako nevadí, ale keďže bola taká tvrdšia tá cuketa, tak nech to nie je také, že a proste bam. Obala cukety, jak sa to volá, piče? Čo to je? Nie je to kôrka. Kôrka cukety proste, jasné, no. Čo to je? Ticho, ja si ma nespomeniem. Nie je to kôrka. Čo to je? Jak sa to volá? Šupka? Maybe? No znie to zaujímavé. To je mega easy na spravenie. Naozaj fakt iba suché veci, bam. Vajíčka, olej, voda, bam. Iba tá cuketa proste sa nastrúha, vyhraješ si trúbu a si úplne ready, set, go. Úplne easy. Ja sa tu šplehotím s tým, lebo sa nikam neponáhľam. Nechcem sa zbytočne stresovať, takže mám kopec času. Poďte sa na to. Taký banger. Vyzerá strašne, ale naozaj to nevšimajte, dobre? Takéto kocky rovno. Môžete strihať. To je fajn. Ako niekto to robí tak, že na olej, ale ja to nerobím. Proste sa mi to nechce robiť, dáš to sem, bevána. Dobre. Musím počkať teraz, kým sa nám vyhraje trúba. Ja si ja pozriem druhý plech. Jasné. Potom, čo sa nám vlastne bude piecť, koláč. Tu máme vlastne dve polevy, čo som spomínala. Zatiaľ budem robiť iba jednu, keďže druhý koláč sa bude piecť neskôr. Čo máme takúto, odporúčam tmavú, ešte je mliečná, ale tmavá je lepšia, trust. A vlastne toto sa dá pekne do vody, ja to dám do takej, uvidíte, tam sa vlastne iba roztopí. A prvotne, to som dala, akýkoľvek džem, ktorý chcete, sa bude natierať. Takže keď sa to opečie, potrebujeme to pekne džemom, dáme polevu, necháme to stuhnúť. Ja dávam reálne akýkoľvek džem. Môže byť jahodový, môže byť marulový, môže byť slivkový, je to úplne šuma. Hlavne, že tam ten džem je, lebo je to také lepšie. Aj chuťovo je to potom sladšie, keď sme tam dali toľko cukru. Takže je to banger. Ja mám tento erdbeer vanile z Kauflandu. Takže shoutout Kaufland. Ďakujem, že mi dávaš smeny, ja si to veľmi cením. Nech máte predstavu, ideme to tam vyliať. Počkajte, no tak sa to bude... Hej, to je, ako je to ťažšie. Cca polka, hej. Ešte dám samozrejme. Neviem reálne, koľko je polka. To je takom ako prúser. Takže tak. Tada! Tu máte jednu polku. Neviem ešte reálne presne polka, ale dá sa tváriť, že je... No jasné.
Dobre, takže dáme to dnuka. Dajte pozor, nech sa nepopálite. To bol mega vtipné, keby sa ja popálil. Neviem, pre koho vtipné to neviem. Okej, a to na tých 180. Dobrož. A čakáme. Ozvem sa, až keď pôjde tu. Potom môžeme za druhé štádium. Ale vlastne už koncom tých 20 minút treba zobrať polevu. On trvá nejakých 5 minút maximálne, aby sa to sa potom nestúlo vám to. Takže okolo nejakých tých, keď to bude už pomaly hotové, to sa fakt ako rýchlo roztopí. Takže. Toto je moja nádoba, do ktorej som si dala moju polevu a vodu samozrejme. Dáme to vrieť. Koláčik je skoro dan. Mal sa robiť 20 minút, dala som ho trocha dlhšie. Pre lepší pocit na duši. Ideme ešte skontrolovať. Ale podľa mňa už hotovo, je to mega cítiť, mega pekne voní. Zistila som, že som nedala vôbec rovnomerne to cesto, takže tu jeden bude hrubší, ale tak veci sa dejú. Jak Boh nadelil. Ďalší čas vyberania koláču je toto. Čo je úplne super, keď človek potrebuje rýchlo mať koláč. Veď s tým som tu pozerala film, čo som pozerala, Spidermana, Miles Morales, I guess. Idem si pozrieť Paralelné svety. Len už sa mi vyjad notebook. Takže chcem to spraviť tak, že toto namažem, polejem, pošlem ho z pinky niekde tu a dám druhý dovnútra. Za ten čas môžem nabiť notebook. Čo dneska máte, povedzte mi, toto je môj bordel zatiaľ, čo budem musieť myť. Naša časť pečenia je umývať riadov, lebo to vždycky kámo, tak dlho. Ja som už umýla aj do panicu a jeden hrniec a môžem zase umývať. Môžem vyberať exemplár, skôr som sa popálila, takže používam grilovacie, tie veci na grill. Jak to volá? Chňapiace, také tie, jak krab, keď máš. Krabia nožka, krabia rúčka, whatever. Dobre. Ja som ešte memko. Jak to tam osvietí. Dobre. Idem to vybrať. Dobre, a rovno ideme dať ten druhý. Takže pekne. Tu máme už ready, poliatý koláčik. Počujeme, ak sa teraz popalím, tak asi sa zabijem. Môžete sa krásne pozrieť, ako vyzerá náš koláčik. Úplne fajnovo, čo hovoríte? Úplný extrém. Dobre, dáme si džem. Ideme lyžicou. Podľa to je lepšie lyžicou, lebo nožom... nožikom sa to potom ťažšie podľa mňa rozotiera. Takže tak. Môžete si užiť tieto panoramatické zábery, pretože som tam kecala takú nudnú story, že radšej robím takto audio. Zase dokým sa to schladí v tomto kámo teplom počasí. Ako, viete to dať aj do chladičky, pokiaľ máte kokot 3-metrovú chladičku, my nemáme 3-metrovú chladičku. Takže to proste musíte nechať žiť svoj život. Bohužiaľ. Viete, jak to je bangersky urobené? To je fajnovo. Zaujíma ma to, lebo tam je kúsok, ktorý nie je dobre rozhodnutý. Hold on. Ak máte domáce zviera, napríklad mačku, ktorá vám chodí popri vašom koláči, tak sa proste zmierte s tým, že jednoducho tam budú isté mačacie chlpy. Ja to tiež odpovedne úplne neviem, pretože mám mačky všade a nikde zároveň. On je tajný agent, sleeper agent, Bucky, Winter Soldier a proste sa objaví kde chce. A odporúčam naozaj spraviť tento koláčik. Úplne lahučký, úplne fajnový a mega dobrý, mega jednoduchý na spravenie. Podľa mňa by ste ho aj možno viac pochopili, keby sa nájdete. Na internete myslím, že to je varecha, ak sa nemýlim. Ja možno, a kľudne vám dám link do popisu, nech si ho viete nájsť a rovno tom pochopíte. Dúfam, že sa vám toto ľúbilo. Mne ste sa trocha užili, dúfam, že som to ja dostrihala nejako, aby to malo nejakú povednú hodnotu. Vôbec neviem, či reálne bude mať nejakú povednú hodnotu.
Ale dúfam, že aspoň sa vám to ľúbilo. Ja som si to užila určite, keďže by som ho robila aj tak, takže ste aspoň toto pri mne. A dúfam, že aspoň niekto z vás tento koláčik vyskúša. Možno vám zachutí, možno to bude úplný banger a dáte si. Možno to nebude chutiť, aj to v poriadku. Lúčim sa s vami zatiaľ. Tuto pri trube na jednom kolienku jak rytier, keby ma šli pasovať. Majte sa pekne. Čaute.